Milan Zambovi, Televízia JOJ. V seriáli Jenny si zahrala jednu z matiek onkologicky chorých pacientov, aj herečka Alena Antalová, ktorá celý príbeh seriálu prežívala veľmi emotívne aj preto, že je matkou štyroch detí. V seriáli Jenny sa vystriedalo mnoho hereckých postav, medzi ktorými bola aj Alena Antalová, herečka slovenského pôvodu, ktorá žije v Čechách. My vieme, že vy neúčinkujete v seriáloch. A prečo práve seriál slovenský v Bratislave? Čo vás tak akože zlanárilo ísť sem? Rodičia mám v Bratislave, takže ja sa cítim taká Čechoslovačka. No a sa to podarilo tak ako všetko dať naraz, že nemusím tak pendlovať, takže to je moc fajn. A som si pozrela ten originál trošku, o čom to je, tak najprv som sa vyplašila, pretože je to trošku také tabu. A práve preto je fajn, že sa to točí a že môžeme byť tu. Alena prežívala momenty nakrúcenia veľmi emotívne. Sama je matkou štyroch detí a aj nemocničné prostredie, v ktorom sa seriál nakrúcal, v nej zanechávalo dojmy. Je to pre nás, ktorí to nepoznáme, našťastie, ťažké. To tam len som otvorila tie dvere, tak už som bola z toho taká ako... Je bolo ťažko, ale myslím, že práve preto je dobré, že sa to točí. Častokrát si práve v ťažkých situáciách človek uvedomí jednu zásadnú vec. Aby sme si vážili každý deň a uvedomili si, jak som hrozne šťastný, že som zatiaľ nepatríme. A napokon šťastne skončil aj váš obľúbený seriál. Martina Štefánková, Televízia JOJ. Mike Spirit sa pochválil veľkými novinkami, už po krátkej pauze vám ich prezradíme.